máme tu posledný mesiac kalendárneho roka 2019. 1. decembra sme zapálili prvú adventnú sviecu a pomaličky sa pripravujeme na Vianoce. A čo nám december priniesol v škole? To vám ukážeme v našich školských novinách. Vitajte pri ich sledovaní. Dnes sme si pre vás pripravili tieto témy. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš? Organizovali sme florbalový turnaj. Vianočná burza plná nápadov. Sviatok svätého Mikuláša je obľúbeným sviatkom medzi deťmi, ale aj dospelými, ktoré sú v tento deň odmenené sladkosťami a rôznymi drobnosťami. Ale svätý Mikuláš chodí len ku dobrým deťom. A keďže sme aj my boli dobrí, tak zavítal aj ku nám. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. 5. decembra v našej škole sa uskutočnilo mikulášske vystúpenie, pretože našu školu navštívil svätý Mikuláš. A pretože naši žiaci 1. stupňa sa na neho veľmi tešili, tak si pre neho pripravili rôzne vystúpenie, divadelné, tanečné, ale aj spevácké. Svätý Mikuláš ich odmenil sladkou odmenou. Už nocou kráča, pomaličky tiško sám. Nevidí ho ani vtáča, tuši mierí rovno k nám. No, doniesol nám celej triede plný balík cukríkov a ešte sladkosti. Mne doniesol čiapku, rukavice, ja neviem, prskavky. Ináč, aby ste vedeli, tento čert sa neuveriteľne bojí dobrých detí. A nevieček som ja, Bohu známy. Táto svetožiara ma vždy chráni. Vždy sa modlím za všetky detičky. Nie sú tak, ako tento čert. Tak. Všetky deti chcú byť dobré. Veru tak. Je to však, milý anjel, vidím inak. Deti zlostia chcú ísť do pekla. Koho vezmeme so sebou, milo? Dal som cukríky z kvalitného ľadu. Mrázik mi ich priniesol z artického skladu. Doniesol cukríky, čiapku, rukavice a černič. Dobrý deň, pani učiteľky, dobrý deň, deti. Dnes je Mikuláš a ja som Mikuláš. Nedajte mu, Nie, deti, netára. On je naozaj stý Mikuláš, voláme ho Miki. A dnes by som chcel potešiť svätého Mikuláša. Ešte existujú dobré deti. Vedia sa o starého človeka postarať, vedia byť milí a úctiví. Za to anjeliky rozdajte deťom cukrovinky. Ja som mal zemiaky a sladkosti. A prečo si mal zemiaky? No, lebo som nepočúval. Dnes krásny deň, pri takomto priaznivom vetre sme o 3 dni v Ríme. Ale čo sú to tam za mraky? To je morská búrka. O Mikuláš, mal som ťa radšej poslúchnuť, teraz skončíme všetci v mori aj s mojim obilím. Ale ak je to pravda, čo o tebe rozprávajú, pomôž, zachraň nás. Sľubujem, že všetko napravím. Medzi športy, ktoré sa rozvíjajú na našej škole, patrí florbal. Naši florbalisti si zmerali svoje sily v florbalovom turnaji so svojimi rovesníkmi. Ideme sa pozrieť, ako sa im darilo.
Ja vás srdečne vítam na 4. ročníku vianočného turnaja, ktorý sa koná na našej pôde. Odohráte dnes ten vianočný florbalový turnaj, ktorý sa u nás stáva takou tradíciou. Je nás 6 družstiev, sú zrobené dve skupiny. Prvý zápas bude hrať Dolný Kubín s našim Bečkom. Pravidlá si myslím, že viacerí ovládate. Hráme 3 plus 1, hráme 2x 10 minút. Čiže po 10 minútach tréner vám povie nejaké organizačné veci a hráme znovu. S tým, že v skupine hráte po 2 zápasy a podľa umiestnenia potom tretí z jednej z druhej skupiny hrajú o 5. miesto, druhý hrajú o 3. miesto a prví víťazi hrajú o 1. miesto. Znovu mám pre vás aj nejaké ceny, čiže nejaké tie poháre a ja si vyberiem najlepšieho hráča, ktorý odo mňa dostane ešte florbalovú hokejku. Dúfam, že odohráte tento turnaj v skvelej atmosfére a že nadobudujete nejaké schopnosti a uvidíte aj, jak hrajú druhé družstva. Prišli sme zo Spišskej Belej, chodíme tu 4. rok. Dobre, ako sa nám darilo na dnešnom turnaji? Veľmi dobre, len s Lendakom Ačkom sme prehrali tesne, 4-2. A bolo to zbytočné, mohli sme vyhrať. Chceme bojovať o 3. 4. miesto a musíme vyhrať aspoň na 3. Sú vyrovnaní, nemôžeme nikoho podceniť. Dolný Kubín má určite skúsenosti z hokeja. A celkovo superi, ako hrajú, majú dobrý štýl, majú techniku, vedia si nahrať, majú dosť síl. Nemôžeme podceniť a musíme si dávať pozor a musíme byť lepší. Tak najväčší favorit bude určite Dolný Kubín, pretože oni majú aj reprezentantku v hokeji. Brankárku konkrétne a majú aj určite skúsenosti z toho hokeja, vedia z toho hokejkov, sťahovačky, prebehovačky, proste vedia to. Čiže spojená škola Lendak Bečko. Na druhom mieste spojená škola Lendak Ačko. Ktorý krát ste vyhrali? Druhý. Znovu víťazí naši hostia z iného okresu, a to MHK Dolný Kubín. Vianociam na našej škole patrí aj vianočná burza. Žiaci spolu s učiteľmi vlastnoručne vyrobili vianočné ozdoby, upiekli medovníčky, vyrobili rôzne dáčeky, aby ich mohli ponúknuť svojim kamarátom. Vianočná burza patrí medzi akcie, ktoré pripravujeme v našej škole v predvianočnom období. Jej cieľom je priblížiť deťom čarovný odkaz Vianoc, kresťanskú lásku k blížnym a pomoc ľuďom v núdzi. Aj tento rok si žiaci v škole alebo aj doma s pomocou rodičov pripravili rôzne výrobky, ktoré si priniesli do školy a mohli ich predávať.
Hravou formou si zároveň precvičovali matematické a finančné zručnosti. Na burze si mohli kúpiť a predávať rôzne veci, predmety. Ja predávam čokoládky. A darí sa ti? Tá, darí sa mi, niečo som predal. A ty si tak. Si už niečo kúpil? Áno, už som si niečo kúpil a no, tak asi ten punč a sviečku. Ja predávam slané a sladké a predal som už. Mal som tu na vždycky po 6, teraz už tu mám iba 4 a tu na som mal tiež 6 a mám iba 2. Ja som predal pizza, slimáčiky, aj dajaké hračky. Áno, mne sa darilo a bolo to super. Šťastné a veselé dnes prajem vám. Ja také dávam nahé kdelníky a také vesky. No a ešte švietníky. A už si niečo aj predala? Áno. A čo urobíš s tými peňažkami, ktoré si zarobila? Dám ich postihnutým deťom. Nech nikto pri stole nesedí sám. Chceme vás veľmi pekne privítať na tejto vianočnej burze. Deti si vlastnoručne vyrábali produkty, ktoré máme teraz na predaj. Ďakujeme všetkým deťom, učiteľom a najmä rodičom, ktorí sa zapojili do vianočnej burzy a rozhodli sa pomôcť svojim blížnym, ktorí nemajú toľko šťastia, aby trávili Vianoce v radosti a hojnosti. Veselé, nech všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé. Ku vianočnému času neodmysliteľne patrí aj vianočné koncerty. Jeden vianočný koncert pre nás pripravili žiaci základnej umeleckej školy spolu so svojimi učiteľmi. Aj tento rok bola nádielka naozaj štedrá, veď posúďte sami. Základná umelecká škola pre tento školský rok si pripravila vianočný koncert, ktorý sa niesol v znamení hľadania si želania. Myslím, že Vianoce sú zázračné. Každý z nás by si na Vianoce mal niečo zažiť. Hej, hlavným protagonistom tohto koncertu je chlapec, ktorý si praje i hľada po celom svete svoje alebo želanie pre seba samého. Pôjdem hľadať želanie pre mňa. Potúlam sa svetom všetkých umelcov, svetom tanca, hudby a spevu. Ako tak pribiehajú jednotlivé čísla, tak účinkujúci mu vhádzujú do škatule svoje priania. A nakoniec to končí tým, že chlapec prichádza na to, že tým najväčším prianím, želaním je, alebo hodnota priania a želania je oveľa väčšia, keď my dávame, my prajeme niekomu inému ako sebe samému. A to je, myslím, aj také posolstvo Vianoc. Prijať, želať a dávať tomu druhému. Uvedomiť si hodnotu toho človeka, ktorý je vedľa mňa, ktorý je okolo mňa, s ktorými žijem. A tým im zdať úctu, želanie, prianie a možno, že aj potešiť nejakým darčekom.
Pri tejto príležitosti by som chcel poďakovať veľmi pekne všetkým účinkujúcim žiakom. Vystupovalo spolu 118 detí na 4 koncertoch. A takisto chcem poďakovať učiteľom, ktorí pripravovali tieto deti, ktorí tam vložili seba samého, že to je koncert, ktorý naozaj dáva srdce. Posledný príspevok našich školských novín. Prajeme vám krásne Vianoce a úspešný štart do nového roka 2020. Ale ešte vám prinášame pár vianočných želaní. Vianoce sú sviatkami pokoja a mieru. Vianoce sú sviatkami, kedy sa stretáva celá rodina. A preto vám chceme popriať, aby ste počas Vianoc boli šťastní, zdraví, aby ste si zasadli všetci spolu k štedrovečernému stolu v pokoji a v mieri, aby ste mali pokoj na duši, úsmev na tvári a plné taniere. A v novom roku veľa, veľa Božieho požehnania, zdravia, ktoré je najdôležitejšie, šťastia, radosti, stále úsmev v duši a na tvári. Šťastné a veselé Vianoce, šťastný nový rok, veľa darčekov, a aby ste boli s rodinou. A ja vám tu vinčujem na to Božie narodenie, že by ste sa dozeli druhého Božieho požehnania. Prišťan ču pri zdroviu, vši božském pokoju, pochválený bude Ježiš Kristus.